štát, vedenie otvorených dverí. Veď v kúbu bežia také rôzne vedenie o škole, a veď potom by si vás obrali tí študenti, my vlastne v týchto dielňách prejdú takými šiestimi základnými kurzmi. Druhé dielne, kde už budeš reálne vyrábať nejaké nábytky a podobné zákazky. Okrem teda fotografie, videa, sú to, robia sa tu webové stránky, rôzne typy tlačovín, od plakátov, billboardov. V druhom ročníku je to zamerané na web stránky alebo animácie. Vlastne chlapci, keď idú na vykrásky, tak vlastne majú tam vykráskovú knižku. Za rok sa naučia hrať na gitare tak, že zahrá viac menej všetko. Aj nájdu v tom také zaľúbenie, že vypije energiu a postupne sa stáva z chlapca chlap.